Toto video natáčam s veľkou túžbou zdieľať čosi, čo je súčasťou mňa a môjho života už dlhšiu dobu, ale musím sa priznať, že som si to nechávala pre seba. Tí z vás, ktorí ma už poznáte, viete, že už niekoľko rokov sprevádzam ľudí a na ceste k tomu, aby spoznali samých seba, svoje dary, svoje poslanie a začali ich žiť vo svojom živote. A zatiaľ, čo mojím hlavným mojím hlavným zdieľaním bolo nájsť svoje dary a svoje poslanie a začať ich v živote žiť. Využívaním vnútornej práce so zaseknutými emóciami, s blokmi, takisto s energetickou prácou, s napojením sa na naše vyššie ja, na našu bytosť, na zdroj. A celá táto práca sa akýmsi spôsobom prehlbovala, ale takisto aj evolve. Jednoducho sa menila a s ňou som sa menila aj ja. A toto video natáčam z priestoru, kde s vami úprimne chcem zdieľať, že nie len moja práca sa neskutočne zmenila za posledné roky, ale aj život, ktorý žijeme, spôsob, akým žijeme, energia, ktorá je všade naokolo nás a v nás pozýva k tomu, aby sme sa skutočne spojili so zdrojom, stvoriteľom, Bohom, v kohokoľvek veríte, s tou časťou nás, ktorá tu bola dávno pred nami a je súčasťou nás. Chcem s vami zdieľať naozaj v hĺbke a v úplnej úprimnosti alebo zraniteľnosti, že som si všimla, alebo si všímam, ako často sa ako ľudia zasekneme sa zasekneme v honbe, kedy sa naháňame za tými našimi darmi, za tým našim poslaním. A teda pár rokov dozadu som zdieľala, že aj napriek tomu, že si vieme načítať a navnímať sa na tieto poslania a dary, to, čo s vami chcem zdieľať, je to, aby sme ich začali žiť. Že keď ich už raz máme a vieme o nich, nečakajme na to, aby sme ich používali. Pretože tu vzniká obrovská medzera medzi tým, kým sme a medzi tým, kým vieme, že sa môžeme stať. A táto energia, toto vedomie ďalej napreduje a ďalej nás pozýva kráčať vpred. A ja stále viac a viac vnímam a všímam si, koľko ľudí sa zasekne kdesi na svojej ceste, pretože čakajú na to, čo ďalšie. Čo ďalšie zažijeme v meditácii, čo ďalšie vyčistíme, preliečíme. A ja s hlbokým nádychom a výdychom vás chcem pozvať k tomu, aby sme si uvedomili, že náš život nenaplníme tým, že neustále budeme riešiť, liečiť a čistiť. Že sa z akejsi pomôcky, ktorá nám chcela pomôcť, všetky tie nástroje boli a sú potrebné pre nás, pre ľudí, aby sme sa posúvali na našej ceste. Ale nie sú tu pre nás, aby sme stáli na mieste a stále čo si riešili, stále čo si hľadali a stále si mysleli, že nie sme dosť dobrými, že potrebujeme čosi opraviť. A tak sa moja práca začala presúvať viac a viac k tomu, aby sme si spomenuli na to, že sme bytosťami, ktoré prišli zažívať tento svet, ktoré prišli zažívať samé seba, ktoré prišli zažívať a uvedomovať si, že sme súčasťou zdroja a zdroje súčasťou nás. Že sme prišli sem, aby sme si začali uvedomovať, že táto ľudská skúsenosť je skutočne o skúsenostiach, o ceste, o uvedomeniach skrz náš život a každodenné zážitky. A tak vás chcem pozvať, aby sme nerobili náš život o tom, čo ďalšie sa dozvieme v meditácii a kedy sa zase dostaneme do nejakej extatickej alebo katarznej situácie, kedy si uvedomíme, akými sme nádhernými bytostiami, že máme božskú iskru v sebe a že všetko je možné a potom otvoríme oči po tejto meditácii a povieme si, a zase sme tu na zemi, zase sme v tomto tele z mäsa a kostí. Chcem vás pozvať k tomu, aby sme si dovolili žiť z toho priestoru, ktorý zažívame v meditáciách,
na nejakých sebarozvojových cestách. A tak sa moja práca presúva k tomu, aby som viedla tých, ktorí chcú prinášať duchovnú spiritualitu do každodenného života, do tých bežných momentov, ktoré vôbec nemusia byť bežné. Aby sme si uvedomili, že tú krásu zažívame neustále, 24 hodín, 7 dní v týždni a áno, nie je to vždy krásne. V zmysle, nie je to vždy ľahké, nie je to vždy o tom, aby sme sa usmievali, aby bolo všetko úplne ako prechádzka rúžovou záhradou, pretože sme sa sem prišli učiť, prišli sme sem prežívať, zažívať rozmanité situácie a emócie a tak s vami chcem zdieľať, že nastal čas, kedy sa prestaneme hrať na to, že všetko je stále v poriadku a že my by sme stále mali byť v poriadku a namiesto toho začali byť úprimnými. Čo skutočne cítite? Nie ste z toho unavení? Stále mať úsmev na perách, stále si povedať, že všetko je fajn, aj napriek tomu, že sa v živote deje kopec ďalších vecí. Aj napriek tomu, že sme možno unavení, že sme možno v chaotickej situácii, že možno potrebujeme čeliť svojim strachom a to, že im nečelíme, ale utekáme opačným smerom, nás učí práve to, aby sme spomalili a pozreli sa na život okolo seba. Duchovno, sebarozvoj, spiritualita tu nikdy neboli od toho, aby sme utekali z tohto sveta niekde tam hore. Boli tu ako nástroje, ktoré nám pomáhajú vniesť našu iskru, našu esenciu, naše vnímanie do tohto hmotného fyzického sveta. Moja práca sa teda trochu mení, prehlbuje a s tým, že sa prehlbuje, sa asi stáva úplne obyčajnou. Dlho som s vami chcela zdieľať to, čo prichádza, to, čo cítim a to, čo skutočne žijem posledné obdobie, pretože už to nie je o tom, aby sme neustále pracovali na sebe a nežili tento život. Je to o tom, aby sme začali žiť tento život ešte viac a skrz náš život si uvedomili, že neustále rastieme. A nie je to o tom, že si prejdeme procesom, kde si vyčistíme nejakú vrstvu a potom začneme žiť život, po ktorom túžime. Nie. Je to práve naopak. Poďme otočiť celý ten scenár a namiesto toho, aby sme sa pozerali niekde von, niekde tam hore, čo všetko je možné a čo všetko je potrebné k tomu, aby sme žili tu a teraz, poďme začať žiť tu a teraz. A prinesme si to vedomie, prinesme si to vedenie, to vedomie, tú intuíciu, na ktorej sme tak tvrdo pracovali. Teraz je čas, aby sme ju začali využívať. No skutočne nebude potom neskôr. Ja mnohokrát vidím, koľký z nás čakáme na ten správny moment, koľký z nás čakáme na to, až budeme pripravení. A čo ak sme už dávno pripravenými, len sme sa zasekli v akomsi presvedčení, že ešte čo si potrebujeme vyriešiť. Ešte sa na čo si potrebujeme pozrieť. Ešte čo si potrebujeme pochopiť. Ale život, čas plynie ďalej. Možnosti prichádzajú a odchádzajú a je čas, aby sme im povedali áno. A nie len tým možnostiam, ale aby sme povedali áno sami sebe. Tieto zdieľania prichádzajú z hlbokého miesta vo mne a chcem ich zdieľať s vami, s tými, s ktorými rezonuje. Raz, dva, tri. S tými, s ktorými rezonujú, pretože vnímam, že naše dary sú dôležité pre mnohých ľudí, ktorí sa ešte len prebúdzajú k vedomiu, a k tomu, aby sme žili v prítomnosti, aby sme žili v láske, aby sme žili v porozumení. A keďže sama veľmi dobre viem, aké je to zaseknúť sa na tejto ceste, keďže sama veľmi dobre viem, aké je to konečne vystúpiť z toho, kde neustále potrebujeme na sebe pracovať a vstúpiť do toho, že sa akceptujeme presne taký, aký sme a práve preto skrz život sám si dovoľujeme na sebe pracovať a rásť.
ale nie z nátlaku, nie zo stresu, nie z toho, že musíme, ale len preto, že sme vedomými, že chceme, že môžeme. Že ak nastane situácia v našom živote, kde sa potrebujeme pozrieť pravde do očí, nebudeme pred ňou utekať, ale s pokojom a s láskavosťou k sebe sa jej pozrieme do očí a budeme s ňou rásť. Budeme rásť vďaka nej a budeme rásť vďaka životu, ktorý žijeme. Nie preto, že musíme, nie preto, že by sme mali, alebo že by sme chceli čosi dosiahnuť, ale preto, že žijeme náš život a že si to od nás vyžaduje. Ja sa teším na tieto zdieľania, teším sa na vás. Napíšte mi dole do komentáru, ako to vnímate vy. A vnímam, že súčasťou tejto cesty sú nielen tieto zdieľania, ale aj meditácie, kde sa navraciame naspäť k sebe. S vedomím, s intuíciou a s vedením nášho vyššieho ja, zdroja, stvoriteľa. Dosaďte si tam to svoje. Ale poďme dolu na zem. Buďme na vlastných nohách na tejto zemi a dovoľme tej nádhernej energii, aby skrz nás plynula. Ja sa na vás teším kdekoľvek a kedykoľvek a teším sa aj na naše stretnutia naživo, ktorých bude o mnoho viac. Ahojte.